Mlynská dolina dostala svoje meno podľa vodných mlynov, ktoré stáli pozdĺž potoka Vydrica a využívali jeho prúd na mletie obilia pre obyvateľov stredovekého Prešporka. Koncom 14. storočia už na Vydrickom potoku existovala sústava 9 obilných mlynov. Ich existencia je doložená v stredovekých písomných prameňoch, pričom mapa z roku 1734 ich po prvý raz zachytáva všetky naraz. Mlyny patrili mestu, cirkevným inštitúciám aj významným mešťanským rodinám a tvorili dôležitú súčasť hospodárskeho života Prešporka. Na zabezpečenie dostatočného prietoku vody boli na Vydrici vybudované náhony a vodné nádrže, tzv. Tajchy, ktoré významne ovplyvnili podobu celej doliny. Väčšina mlynov slúžila svojmu pôvodnému účelu približne do polovice 19. storočia. Výnimkou boli 7. a 9. mlyn, ktoré po odkúpení Mlynsko-Dolinskou účastinnou spoločnosťou v rokoch 1844 až 1845 prešli rozsiahlou modernizáciou podľa anglo-amerického technologického vzoru a zostali v prevádzke až do roku 1868. S rozvojom priemyslu v druhej polovici 19. storočia začal význam vodných mlynov postupne upadať. Vodnú energiu nahrádzali párne a neskôr elektrické stroje a tak boli mnohé mlyny prestavané na továrne, hostince, rekreačné objekty alebo zanikli úplne. Ich odkaz však pretrval v názve územia, ktoré dodnes poznáme ako Mlynská dolina. Prvý mlyn stál pri ústi Vydrice do Dunaja. Jeho najstaršie známe zobrazenie pochádza z mapy z roku 1734. V roku 1844 ho odkúpila Mlynsko-Dolinská účastinná spoločnosť, čím sa skončila jeho pôvodná mlynská prevádzka. Okolo roku 1890 dal stavebný inžinier Enea Grazioso Lanfranconi objekt prestavať na honosnú vilu. Vo vstupnom portáli vily bol druhotne osadený kamenný portál s letopočtom 1766 s iniciálkami jedného z majiteľov mlyna Bugela. Tento portál bol zachovaný aj po prestavbe mlyna na vilu. Lanfranconiho vila stála v blízkosti dnešnej botanickej záhrady až do roku 1986, keď bola zbúraná v súvislosti s výstavbou mosta Lanfranconi. Kamenný portál sa zachoval a dnes je uložený v zbierkach Múzea mesta Bratislavy. Druhý mlyn, známy aj ako Jozefov dvor, Jozefsheim, bol pravdepodobne najstarším zo všetkých vydrických mlynov. Nachádzal sa približne 500 metrov od Dunaja oproti starému kameňolomu. Začiatkom 20. storočia mlyn vlastnili Uršulinky, ktoré v jeho areáli zriadili hospodársky dvor a kláštorné hospodárstvo. V druhej polovici 20. storočia objekt využíval spotrebný podnik Jednota ako hospodárske zázemie. Pôvodná obytná aj mlynská budova sa zachovali až do roku 1978, keď boli zbúrané. Tretí mlyn stál na pravom brehu potoka Vydrica, približne 300 metrov nad druhým mlynom. V 18. storočí patril významnej bratislavskej rodine Segnerovcov, ktorá vlastnila viacero mlynov v Mlynskej doline. Po zániku mlynskej prevádzky objekt postupne chátral a jeho spustnuté budovy boli zbúrané v roku 1940. Štvrtý mlyn sa nachádzal približne 1350 metrov od Dunaja. K mlynu patrili rozsiahle polia, vinohrady, záhrada a dve veľké pivnice s kapacitou 300 okov vína. Časť budovy bola zničená počas výstavby cesty v dolnej časti Mlynskej doliny v rokoch 1934 až 1938. Piaty mlyn, známy aj ako Segnerov dom, sa nachádzal pri dnešnej ceste pri Habánskom mlyne. Pri vstupnej bráne obytného domu bol na múre osadený kamenný reliéf so Segnerovským erbom, na ktorom bol vytesaný letopočet 1665. Mlyn bol v prevádzke až do roku 1914. V roku 1932 bola mlynská budova spolu s hospodárskymi stavbami zbúraná. Obytná prístavba bola následne upravená a prestavaná podľa projektu architekta Emila Beluša. Šiestý mlyn stál v strednej časti Mlynskej doliny vo výhodnej polohe na ceste z Bratislavy na Záhoria Moravu. V roku 1870 budovy kúpil viedenský podnikateľ George Juraj Roth, ktorý ich prestaval a zriadil tu továreň na výrobu munície a nábojov. Siedmy mlyn sa nachádzal v strednej časti Mlynskej doliny pri Červenom moste
v mieste, kde mal Vydrický potok najväčší spád. Jeho prúd bol dostatočne silný na pohon dvoch kaskádovito umiestnených vodných kolies. Modernizácia sa začala až po odkúpení spoločnosťou v rokoch 1844 až 1846, pričom v roku 1846 bola postavená nová trojpodlažná budova. V roku 1868 kúpil mlyn bratislavský remeselník František Kuhlmajer, ktorý tu zriadil továren na výrobu ozdôb na uniformy. Po druhej svetovej vojne pripadla poškodená budova Národnému podniku Technické sklo, ktorý tu až do roku 1974 vyrábal vianočné ozdoby. Neskôr budova slúžila ako sklady a ateliéry. Po rekonštrukcii sa stala sídlom Pamiatkového úradu Slovenskej republiky. 8. mlyn, známy ako Klepáč, sa nachádzal v Hornej Mlynskej doline. Pôvodne išlo o skromnú mlynársku usadlosť. V roku 1911 kúpil pomaly pustnúcu budovu Ľudovít Gracl a o 9 rokov neskôr mlyn čiastočne obnovil, prestával na výletnú reštauráciu. Po čiastočnej obnove sa v roku 1921 stal vlastníkom Jozef Raban. V roku 1932 otvoril letný hotel a reštauráciu Klepáč. Názov vychádzal z historického pomenovania mlyna Klepejs, ktoré sa používalo už v 15. storočí. Ešte v 70. rokoch 20. storočia bola budova obývaná. V 80. rokoch však začala chátrať. Dnes je vďaka obnove, ktorá prebehla v rokoch 2006 až 2008, na ktorej sa významne podieľal William Sedlár, budova zrekonštruovaná a opäť slúži ako obľúbené výletné miesto s reštauráciou. 9. mlyn bol posledným mlynom na potoku Vydrica. V roku 1846 prešiel rozsiahlou modernizáciou a od roku 1855 usadlo zvlastnili Válnerovci. Mlyn bol v prevádzke až do roku 1868. Okolo roku 1900 bola pôvodná mlynská budova prestávaná na letný hotel s reštauráciou, ktorý niesol názov 9. mlyn. Na nádvorí sa nachádzal pôvabný drevený pavilón. Po druhej svetovej vojne budova patrila lesnému závodu, ktorý tu zriadil prevádzkový dvor a služobné byty.